Aké sú výkupné ceny elektrickej energie? Tá otázka akože je správna, ale má veľa odpovedí, pretože môžete predávať rôznym spôsobom a môžete si zvoliť rôznu mechaniku, ako predávať elektrickú energiu. To znamená, že výkupná cena sa môže hýbať niekde od 60 alebo 62 eur za megawatt hodinu až po 150, v niektorých prípadoch až po 800 eur za megawatt hodinu. Vysvetlím, prečo to tak je a ako to funguje. V zásade tým, že máte 2 alebo 3 základné princípy, ako môžete predávať elektrickú energiu, ktoré teraz opakujem, že buď štátom garantovaný odber, alebo máte obchodníka, ten obchodník sa delí ešte na dve časti. Môžete si s ním podpísať kontrakt, kde ten obchodník vám dá nejakú cenu na nejaké obdobie, dajme tomu to, čo nám dnes ponúkajú, je v Chorvátsku 70 eur orientačne. Niektoré ponuky sú 69, niektoré 72, ale povedzme, že 70 eur na 3 plus 3 roky, to znamená na 6 rokov dokážete získať istú garantovanú výkupu, alebo máte možnosť ísť potom aj priamo na trh a predávať tú elektrickú energiu na trhu v tých cenách, ako sa v tom danom bode na trhu hýbe. Tento rok sme videli odchýlky na trhu od logicky nuly, dokonca niekedy to boli až záporné čísla, kde samozrejme, že nebudete predávať za záporné čísla, ale skôr vypnete vtedy elektráreň, aby neprodukovala. Až môžete predávať, alebo mohli sme predávať tento rok, pomaly to bolo 750 až 800 eur za megawatt hodinu, ale sú to len nejaké, nazvime to, že píky v istých časových intervaloch, ktoré nie sú úplne krátke, povedzme, že nie je to, že 10-minútový alebo 15-minútový interval, ale tie intervaly boli niekde na úrovni až 2, 3, 4 hodín v niektorých dňoch. Podľa toho, aká je ponuka elektrickej energie v tom danom období na trhu. Čiže tá myšlienka je taká, že buď si zvolíme akože fixnú cenu, alebo si zvolíme pohyblivú cenu s potenciálne vyšším výnosom, alebo aj s potenciálne vyšším rizikom z pohľadu toho, že nebudeme vedieť v istom čase predávať. Na rovinu, ak máme garantovaný kontrakt, ktorý nám vracia, alebo ktorý nám umožní vrátiť investíciu pod 7 rokov, tak vždy bereme ten garantovaný kontrakt. Pokiaľ ten kontrakt sa nehýbe v tejto rovine, tak hľadáme alternatívu, dajme tomu na spotovom trhu, teda sa bavíme na burze, a cez predaj obchodníka cez burzu a v tom danom bode ten obchodník vám to predáva vtedy, keď to je. Tam sa má zmysel zamyslieť nad tým, že či bude stačiť samostatná technológia fotovoltaické elektrárne, alebo má zmysel k tomu priradiť, dajme tomu, aj baterku. A keď tam dáte batériové ložiskové, tak tým pádom máte možnosť predávať práve v tých píkoch, kedy tá elektrická energia je drahšia.